Čaute, nová sezóna 2026 je tu a ňou prichádzajú aj nové videá na tento kanál. Na začiatok by som vám chcel popriať veľa jazdenia na bicykli, učenia sa nových vecí a málo zranení. Dnes podnikneme takú vec, že teraz ráno pôjdeme na také miesto, ktoré sa volá Štyrichotáre. Už ste mohli vidieť také video hneď prvé na tomto kanáli. Takže pozrieme sa na to znova, zjazdíme si to a nebude len pohľad z kamery, ale aj z drona, takže stačí perspektívy. Mali sme v pláne ísť po obede aj na rozprávkové enduro. Ak bude dlhšie toto video, podarilo sa to, ešte neviem aký bude odvoz, takže sa na to môžete tešiť. To rozprávkové enduro sme jazdili aj minulý rok na začiatku sezóny, takže teraz si ho zjazdíme celé. A dúfam, že sa toto video bude páčiť. Nezabudnite ma sledovať na Instagrame Novice Downhill. Tam dávam všetko ako z bicyklovania, aj z celkového života. A tak nejdem už ďalej obkecávať. Poďme na to. Ako môžete vidieť, už sme na Štyrochotároch. Inak sa to tu volá aj Rádok, môžete si pozrieť. Vedľa taďa niekedy Jantárová cesta, stál tu drevený strážny hrad. Takže je to dosť taký zaujímavé. Takže pôjdeme na jazdu, len troška oddych, viete ako. Po zimnej pauze musí byť. Takže ideme si troška zalietať, keďže asi fúka dosť vietor a keď pôjdeme nadol, tak ten dron by asi nás nezvládal sledovať, keďže moc veľký vietor by bol a dosiahne iba 43 km rýchlosť, tak si aspoň pozrieme okolie, ako to tu vypadá po 3 rokoch. Takže vyskúšame aspoň na začiatok, či to pôjde a ak nie, tak bohužiaľ. Circle, rocket, spotlight, direction, follow. Far, follow. 3, 2, 1. On si ma načíta a mal by za mňou, hádam mu to bude vadiť asi, ale mohol by to prežiť. Zatiaľ to prežíva. Dúfam, že ma počujete. Nám teraz zavadzia vietor, tak je to celkom bieda, ale lepšie ako nič. No poď.
Ahojte. Ale zvládol to. Myslím si, že to zvládol. Teraz ho už len zobrať. No, vidíme sa na rozprávkovom endure, ak sa to vydarí. Toto video bude pokračovať a ak nie, tak dostanete konečné video. A dúfam, že sa vám tento zjazd páčil. A tak zatiaľ, čaute. Takže premiestnili sme sa na Hrabovo, už máme za sebou ten najťažší výšlap a pôjdeme to rozprávkové enduro. Takže vidíme sa na trati. Zasa. Máš pilku? Mám pilu, hej, ne. Možno ho dáme. Zlomený tuto. Počkaj, to by som... Puchni. Zošupni dole, aj tento zošupneme. Tak. A opri sa. No vidíš. Chicken works. Dobre, pilku si zobral?
Jem. To som zabudol, to bol skôr. Bolo. Dobre, tak je tu zase nové. Tak to seriálne. To by sa dalo. Je to prostě ale co? Je tu závěrečný. Je poslední.